Lorika má hygienické útierky, ktoré väčšinou končili na skládkach. A oni si dali ten projekt. Myslím si, že jedinečný projekt, lebo takých projektov ešte som to nestretla, ale myslím, že je super. Je ten, že rozhodli sa tieto hygienické útierky recyklovať. Čiže nastavili si svoju víziu tým, že do podnikateľským subjektom alebo do nemocničných zariadení a podobne takých spoločností je veľa, do ktorých by sa to dalo aplikovať. Nasadzujú alebo nastavujú útierky Tork a po utretí do tejto útierky tá útierka ide do zbernej nádoby a ten odpad tej zbernej nádobe nekončí ako komunálny odpad na skládke, ale končí tým, že to ide znova na recykláciu a znova z toho je ďalší výrobok. Čiže vidím to veľmi, veľmi pozitívne z tohto hľadiska, pretože samotná Lorika potom dáva druhý dých a iný pohľad a život na tieto hygienické útierky a celkovo aj na životné prostredie. Spoločnosť Lorika dodá hygienické útierky spoločnosti, takisto dodá zberné nádoby spoločnosti, s ktorou má uzatvorenú zmluvu. Potom príde obchodný partner a odoberie tieto hygienické použité útierky, zanesie ich ďalšiemu do reťazca, ktorý ich zbiera, to znamená zberné miesto. A odtiaľto putujú do recyklačného zariadenia. Je to veľmi dobré v tom hľadisku, pretože znižuje sa uhlíková stopa CO2 tým, že tie útierky nepôjdu na skládku, ale idú znova na recykláciu. Podporuje zamestnanosť a takisto podporuje udržateľné materiálové cykly. Šetria sa prírodné zdroje a znižuje sa aj energetická náročnosť. A takisto v nepatrnej miere je aj ten fakt, že sa znižuje objem na skládkach. A ako vieme, v súčasnej dobe toho odpadu na skládku privážajú veľmi veľa. A jeden takisto dosť veľkých faktorov sú tieto hygienické útierky. Čiže neskončili by na skládkach, ale skončia ako niečo pekné, niečo nové, a z ktorého môžu mať ešte mnohí radosť.